Tak čaute všetci, moje meno je Genius a ja vás vítam pri našom prvom videjku, no druhom videjku na tomto kanáli. Dnešné videjko bude z hry TF2 alebo Team Fortress 2, ako som povedal. Hráme na server gamesite.cz, Dust Ball, chcem to povedať rýchlo. Takže tak, Dust Ball je o tom, že máte dve týmy, červený a modrý, a tí modrí musia musia vás dobiť ako vaše hradby a červení sa musia brániť, a keď sa červení obránia do 14 minút, tak vyhrali. Takže môžeme sa pustiť na to. No, my sme vyhrali, takže nepustíme sa na to, bude nová mapa. A ja niečo jem, takže musíte počkať, ja si odkusnem, iba tak, preventívne. Dobre. Takže sme tak. Čo je TF2? Je to masívna multiplayerová strieľačka. Môžete si vybrať 9 hrdinov. Práve mám ja skauta, za ktorého mám dve veci, takúto pištolku a takúto. No, proste máme tak. Pôjdeme všetkých hrdinov za radom. Takže najprv budem mať skauta. Takže tak, TF-ko, tu máte predmety. Keď chcete si so mnou zahrať, môj Steam vám nechám v popise videa, aj niekde ho dám, tam ho nechám niekde, neviem kde. Vidíte také mám predmety, keď si chcete pozrieť. A inak nič. To je. Aha, na Montana. Nie, ona by išla inak. Nie pištolou, ale klobásou. Dobre, nemôžem hovoriť somariny, lebo mi to dnes zverejňa. Neviem, či to mám nejakú pesničku k videu, aby to bolo tak zaujímavejšie, ale tak asi neviem. Vidíte tie bomby, to D-moment tam nahádzal hovedko. No fajný má ten šátek. Smrdí mu šátek, podľa mňa. Počkaj. Skriem. Teraz tam musím vybehnúť. The fuck my baby. Fucking. See that. Fuck. Nevadí. Takže zahráme si do ďalšieho hrdina, ktorý je... neviem, ako sa volá. Prepačte, jem. Ktorý je pyroman. A za ňou mám dve veci. Tento black box, ktorý som dosť dlho hľadal, ale je fakt superový, akože ten black box. Úplne, že naj. A ďalej toto krompáč tento z Minecraftu určite. Dravený, kamenný, no. Ale ten mi je na prd. Shit. Musíme, nie. Ja viem, na nich potrebujeme teraz. Potrebujeme spájať, takže musel som sa zabiť. No nevadí. Jem. My sme to už vyhrali. Čo robí Spy? Spy robí to, že proste ste nejaký akoby agent, ktorý môže sa dať do invizu, do neviditeľnosti a môže sa premeniť za iného hráča. Tým pádom my sa premeníme za skauta, a mi to bolo také nenapadné. Na ňom mám jednu zbraň, Letranger, čo je taká pištolka, ktorá vám predĺžuje vašu neviditeľnosť, sa mi zdá. Teraz ideme do invizu. Chodoriti. Ak. Som si... What the... Magoja. To som nemohol dať, že mňa tam blokoval Dorite. Nevadí, tí heavy vydrbaní. Dobre. No, takže ideme ešte raz na ňo. Teraz si dáme demomena. Kde sme sa to platili? Aha, tak to je celkom blízko. Nedám si invis, to je. Alebo... preventívna. Teraz invis. A ideme tu. Máme invis, tým pádom... nás častoč... A vyhrali sme nakoniec, ja ho chcem zabiť, kde je? On mi ho vyžral, ty bastard. Môj Letranger ťa vydrbe. Putáčom. Dobre, takže nahrali sme si za 2 hodín. Čo je málo? Točíme ešte len 5 minút. Čo tiež málo. A teraz je nová mapa, sa mi zdá. Áno, je nová mapa. Takže asi tak. Neviem, čo vám hovoriť, lebo práve mám pred sebou taký chlieb s maslom a s ovčím sírom. To ma úplne že láka. Neviem tomu odolať. Chodíte mňa ďalej sír. Dobre. Teraz poďme za červených, vyskúšame si ich úlohu. A tu si dáme demomena. Čo robí demomen? Je to taká akoby chodiaca bomba.
Čo pozeráš na mňa? No, je taká chodiaca bomba, dalo by sa tomu povedať. Jeho prvá zbraň strieľa bombu, ktorá za 3 sekundy vybuchne, alebo keď trafí rýchlo niekoho, no presne niekoho, tak vybuchne hneď. Ďalej tu máme miny, ktoré hodíte, pravým tlačítkom vybuchnú. To je ľahké. A posledná zbraň je opila fľaška, ktorú môžete rozbiť a... Neviem, môžete ju rozbiť? Mne sa zdá, že hej, rozbiť sa. Dobre, nedá sa. No, my sa pripravujeme na nás budú útočiť. Nie, my na nich budeme. Túto mapku som už hral. Kde sú oni? A nie, my teraz sa budeme brániť, áno. Oni budú vychádzať, my sa budeme brániť, už vidíte? Čo je najlepšie na Demonmanovi. Toto ja milujem. Do začiatku zrobíte ľahkú vec, 15 sekúnd, nájdete bomby, vaše miny, 6 a iba stlačíte pravé tlačítko a pokápu všetci. A na to milujem, na tom. Teraz im tam nahádžem bomby, pozrite. A tak si získam pár kilov síce. No, ani nie, lebo oni tam budú mať to, ne. Majú tam tie healy, hej, často. Vidíte? Skoro ma vydrbalo. Takže tie miny teraz nám budú naprdať, ale mám asistenciu, takže som ich vybuchol. Nebudú tu tam len tak ostávať, nevadí? A tak by vybuchli. Takže tak, my pôjdeme na druhú stranu. Kde by sme si mohli získať skôr kill, zatiaľ sme si dali 0 kg. A však je nová mapa predsa. Nevadí, to som si nevšimol. Aha, tu je. To bola pekne bomba položená. Tam hodíme len tak preventívne. Je dead. No, ďalšia asistencia. Asistencia? Nie. What the fuck? Som hodil len bombu, neviem ani na čo. Ale musíme si doplniť HPčka, yes. Máme HP, čo je dobré. HP sú vždy dobré. Ó, teraz sa trafil. Teraz neviem, kde je. Nie, ono ma to zabije. Dorite. No nevadí. Zahráme sa druhého hrdinu, ktorý bude heavy. Čo je heavy? Je to chodiace monštrum. Tým pádom, lebo má mega veľkú zbraň, ktorá má mega veľa nábojov a ktorá mega veľmi dáva, veľké poškodenie veľmi dáva. A vidíte? Vidíte? Pozrite, ako zadrbem. Nemá šancu. A máme prvý kilo. Nie, dve už sme si dali už kilo. To je dobré. Nemáme tu heavyho. Heavy je Medic je najlepší k heavy manovi. Len preto, aby ho healil a ten tank proste, aby iba chodil. A tým pádom by ho nikto nezabral. Môj tým nemôže zabrať proč, lebo potrebujeme na to 2 hráčov. To viem. Ako som zastrelil s tou brokajdou, toto bolo akože štýlový. Vidíte, mám okuliare z Pyroland. Také fajné. Okuliariky, ktoré vám padnú pomoci achievementu. Aspoň kill. Shit, zozadu ma zabil, nevadí. Vyskúšame si ďalšieho hráča, ktorý bude Pyroman. Nie Pyroman, áno. Tam ten nebol Pyroman, síce ten je Pyroman. Pozri, ako mám sexy zbraň. Nie tu, to je tiež nová zbraň, aj to. Také sexy, pozrite, to úplne ho zapali. Ale nemá to náboj, ale toto je najsexy. Lollipop, šlízatko. Dobre, takže my budeme používať to a tu. Manager sa to volá, what? Nie, Manmelter. No neviem to ani vysloviť priame, ale nevadí. Takže budem s tým chodiť ako správny policajt a je dead. A to bolo jasné, a mám asistenciu. Pozrite, ako trafím tým. What the fuck? Mohol som ho podpáliť, niekto horí. Po kape. Teraz pozriem po kape. To je najlepšie na tom, že môžem im to... Po kape.
Nepokape? A on musí pokapať. Pokapal? Áno, pokapal. Vidíte, najviac kilov som si dal za ňo. Máme 5 kilov, čo je veľmi málo. Takže dáme si, ďalej si ukážeme medika. Medic je čo? Healovacie monštrum, dalo by sa to povedať. Každého proste healy. To je nejaká jeho zbraň s injekciami, ktoré dávajú úplne na hovno damage. Jedno na tom je dobré, že keď budete niekoho dlho healiť, ja mám asistenciu. Keď budete niekoho dlho healiť, vidíte tu napravo, dole Uberhang. Čo je Uberhang? Uberhang je to, že stisnete práve tlačítko, tým pádom budete nesmrteľní na 10 sekúnd, alebo neviem koľko. Neviem, asi 10 alebo koľko. Pozrite, ako som ho zabil, ale to je fajné. Ešte to je dobré za že sa healíš, ale má úplne malý damage. Proste je to čistý healer, ako všade, ako v Dote, ako v Minecrafte nie je healer, nevadí. Alebo aj v Minecrafte, nie. Poď sem, keď chceš heal. Keď chceš heal, poď ku mne. Poď sem, keď chceš heal. Čo tu robí? Čo robí? Nevadí. Dobre, takže točíme práve 16 minút, nie? Čo? Aha, dobre. Nejakých 10 minút, nie 10 minút, netočíme. Neviem, nechcem, aby malo veľa videjko. Poďte, no. Ja som myslel, že ho zabijem, ale nevadí. Nezabil som ho. Počkaj, musím si odkusnúť. Dáme si ešte jedno kolo za healera na medika. A potom si vyskúšame snajpera. A potom nám ostáva engineer a to bude všetko. Môžeme ukončiť čiastočne tento diel. Potom môžeme ukončiť tento diel a bude všetko. Proste bude všetko. Pozrite, ako je healovaný. On proste jemu HP nemôže ubehať, lebo traja healery ho healujú. Potom som si malujú a je dead. Proste môjim tým nikto neodolá. Fata, gentleman, ja ho sejmem. Pozrite, aký on má heal. To je úplne mega. Nemôžem zapnúť Uberhang. Mám asistenciu. Healujem toho, lebo to potrebujem. No, zase nikoho nemusím healovať už. A tu dať 50, nehovedie. A podľa mňa to vydržíme za to 2 minúty, 2. Ale ja som správny Čech, že hovorím 2. Oh my god, ale ten ma odstrelil. Ja nie, to čo má za zbraň? A to tiež achievement. No, tak to nápr. Nevadí, ideme teraz za snajpera. Za snajpera mám takú peknú snajperku s slumičom a ďalej takúto somarinku. Táto snajperka robí to, že budete mať taký fokus, a neviem ani čo ten fokus robí, ale nevadí. To je dobré. Ideme sem to a budem niekde kempiť, proste ako každý správny snajper. Budem kempiť a zabíjať a dávať headky. Neviem teraz, kde sa... už viem aj, kde sa zakempím. Veľmi blízko je. Nestihnem si dať energiu dobiť. Fucking... Yes. To bola pekná headka. Toto už je veľa. To bol den moment, to bolo jasné, tam sa nedá iba tak kempiť. Ďalej sme si vyskúšali skoro všetkých. Máme tu iba engineera, na ktorého máme 1 minútu. Tým pádom, engineer je čo? Je to nejaký strojár, ktorý má stroje. Prvý stroj je Sentrina, ktorá zabíja druhých. Môžete si ju vylepšovať pomoci toho dole napravo, také 200, čo tam mám. Ďalej druhá somarinka je... druhá somarina je... Čo to je? Je to heal čiastočne. Vidíte, ani sa ma nedotkne. Nie, dotknul sa ma. On ma aj zabije. Debil. Druhá somarina je heal a tretia a štvrtá je teleport. To je asi všetko za neho, čo môžete robiť. Budete ich maxovať a za ňo si dáte čas, čo je najviac killov. Takže asi tak. Môj najobľúbený hrdin, a nie, teraz si dáme akože poslané, bude random. Takže dáme si random.
A vyšiel nám demo menu. Takže ideme sa raz za domena. Máme na to 7 sekundy a sme vyhrali. Tým pádom tento diel mi stačí už len ukončiť. Vyhrali sme to. To mi stačilo povedať. Dobre, si túto somarinku a ich rozdrbem všetkých do krvi. Ich vypícham. Nie, to som nechcel povedať. To by som vedieť, kde som, hej. Aspoň jeden, no nič. Dobre, nevadí. Takže majte sa a uvidíme sa pri ďalšom videjku, takže čaute.